Sme v populárnej reštaurácii na námestí Gráben vo Viedni. Len sa dobre porozhliadnite. Čo poviete na ten výhľad? Šéf-kuchár Metin Jurceven je sympatický chlap, ktorý pred nami neskrýval žiadne kuchárske tajomstvá. Ak by sa vám aj to málilo, hneď vedľa na vás čakajú 3 podlažia fantastických lahôdok a takisto úchvatný výhľad z okna. Všetko nám hrdo poukazoval sám generálny riaditeľ pán Herbert Vlasatý. Stojí na čele firmy založenej už v roku 1862. Medzitým partia kuchárov začala pripravovať filé z jahňacinky. Najskôr ju opražili na rozpustenom masle s trochou cesnaku a rôznymi bylinkami. Tí chlapi musia mať teflonové prsty. Mäso potom asi 15 minút zapekali v rúre. Ale v dobrej reštaurácii to je naozaj len začiatok. Z rúry sa jahňatina vrátila naspäť na sporák, kde ju nenechali ani chvíľu na pokoji. Pribudli hrachové plátky a všetko putovalo pre zmenu do grilu. A potom to vypuklo. Koncert pre 6 rúk. Cícerová kaša, zelené fazuľky, cícer, fazuľové lúsky a plátok baklažánu. Baklažán je aj v opražených petržlenových rúrkach, ale tým sa to rozhodne neskončilo. A nakoniec jahňacinka. Rovnako dnes nekončíme ani my. Zostaňte s nami.